u ďalšieho videa a dnes tu mám video z hry, ktorá sa volá Minecraft a budeme hrať proste Minecraft. Je to o to, že si to môžete stavať, vylepšovať a vlastne robiť hociaké veci. Už konečne mám reálny Minecraft a nie jak moje prvé video, že na Robloxe Minecraft. Mám aj Javo, aj Bedrock, toto je Bedrock, lebo zmenili grafiku a kúknite sa na to, jak to vyzerá, ty vole. Toto som ja, aj zzodu mám ako toto, blok hlíny, no. A mohli by sme si ísť ako prvé naťažný drevo. OK, ale my si ideme vykraftiť. Ja som magor. Až teraz. Bro! OK. Cítim sa ako magoško. OK, tak vážne, ja neviem hrať Minecraft. Proste, ja keby som mal byť speedrunner, tak ani... OK, jediné, čo potrebujeme v podstate toto a sekera. Ne, tak som to nemyslel. Sekera. Tak. Sekera, kompáč. Mohol by nám stačiť. Čo, krava? Zabijeme sa sekerou. Yes. Máme meso. Môžeme robiť koženinu. Sú tu nejaké kopce, ale my ideme pre kameň, lebo kameň je teraz dôležitejší než kopec. A v podstate kopec je... Kopec sa skladá z kameňa, ale to je bližší. Hodne, lebo vieš, že chceme vykraftiť vec a až potom, lebo vlastne pokiaľ nájdeme akože iron, tak ho vypečeme, OK. Teraz potrebujeme crafting, vykraftíme paličky, k tomu krompač, v podstate takto to robíme a k tomu sekeru. OK. A k tomu ešte tú pec. OK. Zoberieme krompač a ideme sa vydať inám. Takže hľadáme jaskyňu. Patrne. Jaskyňa by mohla byť hen tam. Takže ideme tam. Koďol. Počkaj, dalo to. Hop. Tak. Hrám to jak totálny amatér. Takže nekomentujte to, jak hrám. Prosím. Uhlie, OK. Ale uhlie až tak nepotrebujeme. V podstate na fakle, keď pôjdeme do jaskyne, aby sme dačo videli. Au. To je asi všetko. Tam už je more. Je to... Už to je vôbec to šťastie. To by za brutálne damage. Čau. Zasa. Yes! Neverím. A to je jaskyňa. Yeah. OK, tak môžeme pokračovať. A bum! Má sa robiť bum! Bum! Zoberieme hlínu. 25 hlíny? To sa čo nastakovalo? Ne. To není jaskyňa. Ne.
Mali by sme zohnať ovce, aby sme sa potom mohli cez noc vyspať. Uhlie. OK. Tak aspoň niečo. OK, berme. To by nám na fakle mohlo stačiť. Máme drevo opäť. Máme. A v podstate... Dá sa robiť fakla bez kola? Dá sa. Dá bez kola, čo pane Bože. OK. Fakla máme. A teraz... Čo potrebujeme? Potrebujeme jaskyňu. Píšte si všetci, čo máte pri sebe papier, alebo si ho zoberte a píšte si jaskyňu. Čo potrebujeme. Ktorá niekde je, a niekde ju nájdeme. A pokiaľ nájdeme, tak budeme najšťastnejší človekom na celom svete. Né. Te. Všetko? Áno, však tam je tá blbá hora. Né. Takže my sme na nejakom maličkom ostrove. No oni... Ešte nemáme ani jedlo. Toto je veľmi super. A ešte sa blíži noc. Jedlo. Chcem. Tak. Jej. Konečne. Tu budeme bývať. Uhlie. Berem. Toto. A teraz... Dole. Neviem, či to dobré. Ne. Som asi... Blbo, že? Ne, to som blbo. Jo, tak ani podzemnú jaskyňu nenájdeme. To čo je? Ale aspoň uhlie. To vykopeme. Čumejs. Urobíme tieto. Urobíme fakle, aby sa nám nesplamovali mobovia a tam budeme niekde bývať. My si urobíme dom bez postele. No, to budeme si vykraftiť loď! Presne! Už ma to napadlo, jak odísť z tohto sveťka. Počkaj, máme na to? Nemáme. Počkať. Máme. Nemáme. Potrebujeme ešte jedno drevo. Ne. Wait, ja som blbý? Lebo takto. Takže, áno, to máme 4. Hej, takže ešte jedno drevo. Ty vole, čo tu počítam matematiku? A vy ste to počuli? Tak ja sa vystanem niekde hore. Alebo si ideme rýchlo pre drevo a toto odídem. A budem prečkam na ne. Proste cez noc pôjdem toto. To by nám mohlo stačiť. Tak, vyklikám si prst. Dáme spolu. Sapling dáme preč. A teraz ideme craftiť loď. Hop. Barata. Teraz dáme voda. Ja neznášam morské riasy, fuj. Napríklad pre mňa to je... A už tu je lukostrelec. Ty lukostrelec. No tak to je. Tak. To už rýchlo idem. Choď už, Rusky. Aha, ja chcem ísť na mňu, tí čuráci. No asi. No poďte. Na gory. Ešte, že som urobil taký speedrun. No. Vypusti ma. Yes! Yes! Normálny biom.
Ale neviem, či sa mi tam chce ísť. Poď, tu zaparkujem. A osvietím to tu. No a medzi tým hop, hop, hop. To sa tu sem. A ešte som najmä z jedného mesa. Aj keď ešte nemusíme. Mám sa, aby som sa mal vyvolať. Veľmi to video bol toto. Tak ja neviem, čo tu budem robiť. Tam je pavúk. Tam je zombík. Ja viem, že ich môžem týmto alebo týmto pozabíjať. Ale proste... Ja sa bojím tmy. Ale budem to tu rýchlo prehľadať pavúk, fuj. No, dobre, no. Ja mám rád pavúky, ale nie v Minecrafte. Tu je... Tak, čus, čus. Tam je malý zombáč. Prosím, nejde za mnou. Nejde. Tam bol malý zombáč. Najhorší mob v celej hre. To už dospeli. Nám sa rýchlo kráti toto žrádlo. Môžeme pozrieť ich takto rýchlo? Jau. Dobre, čaute. Je tu pod vodou niečo? Asi ne. Už nemám chuť. Turtle! Nechoď. Fuj to. Hovorím ti stop. You are my... Au. No tak ty. Koľván mi ujde toto, korytnačka. Korytnačka nerob, fuj to. Je to zlý nápad, vážne ti hovorím. Zoberajte toto. Vy ste tu dve! Čaute, borci. Hovorím vám o hradku. Aby ste boli spokojné. Fuj to! Ne! Neznašam ťa. Seš úplne na okno. No, sej plný. Tak čaute. A co si tu dělá? Ja mám drevo. Kedy mi to končí? Ja som si to ľahšie nesú, tak ja som tiež zombík. Aj keď tak nevyzerám, ale som. A jak? On neuteká. Že ma chce. No jasne, chodákam. Tak. Či to nepreskočíš, opováš. OK, som chill. Počkej, ale si nemôžu urobiť nový krumpač, lebo to nie je normálne. Teraz by sme eventuálne mali urobiť dva meče, ale to nesem. Že vraj sekra je silnejšia než meč, si mal to tu. OK, a ja nesem dva. Ja chcem jeden. Sila útoku 5, to je 4. Takže to je silnejšie. Nevychádza. OK. Ja som vykraftil 3. Ja som jedno.
No nič. Ale počkaj, ja si sa chvíľu zobrám. To vymením za to. Ja som mám všetky 3 pohromady. Divne. Znesem. Ja tu prečkám noc. Budem toto skúmať. Čau, zombík. Máte rozmasakovať? Vypal! Choď preč! Som ti niečo povedal. Hej. Prestaň. Fuj to. Ne. Ani sa ku mne nepribližuj. Delfín. Čo som ti povedal? Nepribližuj. Yes. Poď sem. Poď sem. Poď sem. Tak je dobré. Tak si Bobby, to sú dvere. To sú dvere. To čo bolo? Jak mají to? Yes! Deň! Skap ty vyhoveda! Teraz mi prežrát hlavne. Lebo ja tu nevydržím. Zjedla. Je. Tu bolo. Čo chceš? A? Čo chceš? Máš vybuchnúť? OK. Desík. OK. Malá dzúrka. Prečo rozprávam po záhoracky? OK. Drevo. Tak to mám je. Ne. Keby som dal pod to ešte mapu. Poďme radšej preč. Kurá. Fuj to. Musíš kapať. Aj ty. Poď sem. Nezdrhaj. Ale zomri. No tak ja mám hunger, že na nule. Tak keby ste si povedali, že odteraz nebudem jesť. Veľmi to chcel. Ja mám, že nič. Mini piggy. Čau. Ja ťa nebudem zabíjať. Ska. Tak. Sebe nič nevypadlo. Sa malo vypadnúť. No mesa. Hej. Okay. Okay. Ovca. Ah! Tam jaskyňa. A keď som napísala jaskyna, ale... To je rybárnik! Čo to je? Wait. Čo je to? To je ostrov. OK. Nebudeme si to všimať. OK, tak tam už nie je jaskina. To už nie, no. To už nie je jaskina. Yes. Chcem. Hunger sa mi vrátil. Ne, teba nebudem zabiť, ty si krásny. Ty si krásny. Aha. Ne, sebe nič nepadlo. No nič. Tak čus. Jungle Bound. Tu
turtle. A ja som chcel zobrať do loďky. Tak mám na to drevo. No nemám. Nebudem na turtle. Prosím, buď skromný. Poď sem, stoj. Nikdy nič neviem. Lebo si chuj. Ty buď tu. A prasa. Vidím démona. Ja nič musí... Aha. Aha. Ja nič musí konať. Skop. Hej, ty. Ha. Neutekaj. Poď. Otačaj. A zdraj. A sedni. Máme turtku. Záborce. Tak to si nechám. Čím sa ochočujú turtle? To sa asi nedá ochočiť, že? Ona je taká zlatá. No. Prečo to znie jak blok? Neviem, lebo to je loď. Uj to. Dá sa? Wait. Dá sa toto urobiť? Nejaké enchanty. Ísť poriadne do hĺbky. Au. Takže takto. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a do komentára napíšte, či chcete druhý part. Ešte raz hovorím, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a do komentára napíšte, či sa vám toto video páčilo. Takže jedine, čo vám môžem povedať, je čo? Čus!